Ich celoživotné úspory. Je čas na prašule do mý kapsy. Sa stratili v banke. Banka vždycky vyhraje. Se ti zasekla deska. Banka vždycky vyhraje. Našťastie majú plán. Jestli chceme prepadnúť banku, tak musíme byť tým. Ako svoje peniaze získať naspäť. Všichni lehnúť! Takhle sme to nečmečali. Ale muž kolený hlas sem mnohem líp rozlehal. Nenechajte sa okradnúť. Sledy náboje byli vyprodaní. O skvelú zábavu s komédiou Ako napáliť banku. Premiéra práve teraz na vojo.sk.